Želám vám dobrý deň a vítam vás na online seminári Slovenskej národnej knižnice, na ktorom sa budeme venovať službám knižníc v digitálnom veku. Prevedú vás s ním odborníci, ktorí sa tejto čoraz aktuálnejšej téme venujú. Ešte ako začne podujatie, vám upresním pár organizačných bodov. Podujatie bude trvať zhruba 2 hodinky. Ak vám počas trvania jednotlivých príspevkov napadnú otázky, alebo ktoré by ste sa chceli spýtať, prosím vás, aby ste tak urobili prostredníctvom chatu alebo prostredníctvom question and answer. A online podujatie bude vedené ako webinár, takže budú vypnuté kamery aj zvuk zo strany účastníkov. Naši prednášajúci sa pokúsia zodpovedať vaše otázky po skončení vlastne tohto podujatia na záver diskusie. V seminári budeme diskutovať s pánom magistrom Petrom Jahnátkom, magisterkou Luciou Kytkovou a pánom magistrom Petrom Martinákom. Môžeme teda privítať prvého prednášajúceho, a to môjho kolegu z oddelenia pre výpožičné a rešeršné služby odboru K-služby Slovenskej národnej knižnice, pána magistra Petra Jahnátka, ktorý nám predstaví služby digitálnej knižnice a digitálneho archívu. Týmto ti, Peťo, teda odovzdávam slovo, nech sa páči. Dobre, ďakujem za slovo. Ja zazdielam teraz prezentáciu. Dobre, tak môžeme začať. Všetkých vás vítam na tomto seminári alebo online katalógu. Tak dúfam, že si z mojej prednášky odnesiete informácie, ktoré budú pre vás prínosné a využijete ich aj v praxi. Moju prezentáciu by som rozdelil tak na 3 časti. V prvej časti vám niečo poviem o vzniku tej digitálnej knižnici, takú krátku históriu. Potom vám poviem o druhoch licenciách, s ktorými sa môžeme stretnúť v digitálnej knižnici. A na záver mám pripravené nejaké ukážky vyhľadávania a tip, ako využiť digitálnu knižnicu. Tak projekt Digitálna knižnica a digitálny archív bol najväčším projektom digitalizácie písomníctva na Slovensku, ktorý sa realizoval od roku 2012 a bol ukončený koncom septembra v roku 2015. Cieľom projektu bola digitalizácia slovacikálnych dokumentov z knižničných a archívnych fondov, teda predovšetkým sa digitalizovali slovacikálne písomné dokumenty, potom diela, ktorých autormi sú Slováci, ktoré boli vydané alebo vytvorené na území dnešného Slovenska, alebo sa týkajú obsahovo Slovenska, alebo Slovákov a sú napísané v slovenskom jazyku. Ďalším cieľom bolo vybudovanie infraštruktúry pre digitalizačné a konzervačné centrum knižničných a archívnych dokumentov, aby sa používatelia a aj široká verejnosť aby si mohli prezerať zdigitalizovaný obsah. Tak sa vytvorila online digitálna knižnica, prostredníctvom ktorej si po registrácii mohli používatelia prezerať zdigitalizovaný obsah. Bohužiaľ, najväčšia nevýhoda vtedy bola, že plný text väčšiny diel sa dal prezerať iba v priestoroch knižnice, na vyhradených počítačoch. K plnému textu sa používatelia dostali iba v prípade, ak bolo dielo autorsky voľné, to znamená, že už sa nesťahovalo na dielo ochranná doba. Preto sa Slovenská národná knižnica snažila aj o to, aby diela označené ako obchodne nedostupné diela dali prezerať aj mimo priestorov SNK. No a v roku 2022 sa podarilo uzatvoriť zmluvu medzi Slovenskou národnou knižnicou a Litou, tzv. Rozšírenú hromadnú licenčnú zmluvu, ktorá umožňuje sprístupňovať bezplatné digitálne kópie diel označených ako ONDčka, čiže obchodne nedostupných diel, aj mimo priestorov Slovenskej národnej knižnice.
a dokonca v celom európskom hospodárskom priestore. V súčasnosti digitálna knižnica obsahuje viac ako 1,2 milióna zdigitalizovaných objektov a nájdete v nej rôzne typy dokumentov, ako sú knihy, noviny, časopisy, pohľadnice, mapy alebo rukopisy. Ako som už spomenul, digitálna knižnica obsahuje rôzne typy dokumentov, preto sa musí riadiť pri sprístupňovaní dokumentov zákonmi. Prvým je autorský zákon, potom je to knižničný zákon, zákon o archívoch a registratúrach a ako posledný je zákon o ochrane osobných údajov. Teraz sa poďme pozrieť na jednotlivé licencie. Prvú časť tvoria licencie, ktoré spadajú pod autorský zákon. Ide o licencie prístupné online, obchodne nedostupné diela a prístupné len v knižnici. Dokumenty pod licenciou prístupné online sú voľne dostupné a dajú sa prezerať bez registrácie alebo prihlásenia sa do digitálnej knižnice. Tiež ich môžeme sťahovať a tlačiť. Sú to diela, kde už uplynulo 70 rokov od smrti autora a stali sa autorsky voľným. Ďalším druhom licencie je prístupné online obchodne nedostupné diela. Tu patria diela, ktoré sa už nedajú kúpiť na trhu a zároveň sú trvalo uložené v múzeách, archívoch alebo v knižniciach. Predtým, ako sa dielo zverejní, tak je potrebné, aby sa najprv zapísalo do verejne prístupného zoznamu tzv. Obchodne nedostupných diel. Tento zoznam je vedený na portáli Európskeho patentového úradu EUIPO. Dielo tam musí byť zverejnené po dobu trvania 6 mesiacov a digitálna knižnica sprístupňuje tieto diela len po registrácii alebo prihlásení sa do účtu digitálnej knižnice a sú sprístupnené tieto diela mimo Slovenskej národnej knižnice, ale aj v spomenutom celom európskom hospodárskom priestore. Dokumenty sa sťahovať ani tlačiť nedajú, dajú sa len prezerať, respektíve čítať. Čiže keď si tu vyberieme niektorý dokument podľa tejto licencie, tak vidíme, že k plnému textu sa nedostaneme. V prípade, ak chceme si prezrieť plný text, tak sa musíme prihlásiť na naše konto. No a teraz už si môžeme prezerať plný text toho dokumentu. A ako môžeme vidieť tu vľavo, tieto dokumenty, ako som spomínal, sa nedajú ani sťahovať, ani tlačiť. Čiže aby sme dodržiavali zákon. Ďalším typom licencie sú prístupné len v knižnici. Tieto dokumenty sa ešte dajú kúpiť v knihkupectvách, takže používateľom sú sprístupnené len v priestoroch knižnice po prihlásení sa do digitálnej knižnice. Keď kliknem na túto licenciu, vyselektujem si tieto dokumenty a neviem, dúfam, že už teraz vidíte tú digitálnu knižnicu, ktorej som to ukazoval. Čiže prístupné len SNK, čiže tieto dokumenty, keď ste aj prihlásení, tak jedine z priestorov knižnice, ináč sa k týmto dokumentom nedostanete. Potom sú tu licencie podľa zákona o archívoch a registratúrách. Sú to prístupné online obmedzené dokumenty. Dokumenty
pod licenciou prístupné online obmedzené majú status obchodne nedostupných diel, čiže dokumenty je možné prezerať aj mimo priestorov SNK. Po prihlásení sa do digitálnej knižnice nedajú sa sťahovať ani tlačiť. Sú určené iba na čítanie. Ďalším typom licencie sú rukopisy, ktoré sú autorsky chránené a dajú sa prezerať len v priestoroch knižnice. Majú tiež takýto znak domčeka. No a posledným typom licencie sú neprístupné. Ide o časti dokumentov, ktoré obsahujú osobné údaje, čiže ide o nejaké pohľadnice alebo nejaké dokumenty, kde sú osobné údaje. Čiže môže byť jedna strana viditeľná, napríklad tej pohľadnice, ale druhá strana už viditeľná nie je kvôli ochrane osobných údajov. Teraz by som sa presunul na vyhľadávanie v digitálnej knižnici. Digitálna knižnica umožňuje tzv. Jednoduché vyhľadávanie a pokročilé alebo rozšírené vyhľadávanie. Najväčšou výhodou digitálnej knižnice je, že sa dá vyhľadávať okrem bibliografických záznamov aj v plnom texte. A okrem toho môžeme využívať aj pri vyhľadávaní aj napríklad zástupné znaky, ako je otáznik, ktorý nahrádza jeden znak, potom hviezdička, ktorý nahrádza ľubovoľný počet znakov a tiež môžeme použiť aj logické operátory and, or a not. V prípade, ak hľadáme presnú frázu, použijeme pri vyhľadávaní tejto úvodzovky. A posledný na možnosť je proximitné vyhľadávanie. Ide o tzv. Operátor blízkosti termínov. O ňom. Dobre, teraz by ste už mali vidieť tú digitálnu knižnicu, kde vám chcem ukázať to vyhľadávanie. Môžete mi potvrdiť, že to vidíte? Dobre. Tak do vyhľadávacieho poľa napríklad si môžeme napísať nejaký názov alebo meno, to, čo hľadáme. Ja hľadám ekonomické knihy, tak do vyhľadávacieho poľa napíšem ekonomika. Napíšem ekonomika, napravo si najprv označím len prístupné online, a aby sa nám v digitálnej knižnici zobrazovali všetky dokumenty. Vidíme, že nám našlo veľké množstvo dokumentov na toto kľúčové slovo, preto vyhľadávanie môžeme upresniť tým, že si viac špecifikujeme tému, napríklad ekonomika alebo ekonomika podniku. Ďalej si môžeme výsledky vyhľadávania spresniť buď podľa typu licencie, podľa toho, či chceme periodika alebo napríklad knihy, alebo od roku, kedy boli vydané, napríklad od roku 2010.
O, Keď vyhľadávame napríklad takéto dvojslovné termíny, tak vyhľadáva automaticky obidva tie termíny a je to rovnaké, ako keď napíšete ekonomika podniku. Môžeme si všimnúť, že tu máme 8209 výsledkov, ako keď napíšete z END. Máme taký istý počet nájdených dokumentov. Vyhľadávanie môžeme rozšíriť použitím operátora OR, kedy vyhľadáva jedno alebo druhé slovo. A keď chceme niektoré slovo napríklad vylúčiť z vyhľadávania, že chceme napríklad podnik, ale not ekonomika, tak môžeme vidieť, že našlo nám dokumenty, kde sa nachádza podnik, ale ekonomika tam nie je. V prípade, ak hľadáme presnú frázu, napríklad používateľka, ktorú som mal, hľadala stanovenie noriem odhadom, tak vložíme túto frázu do úvodzoviek a vidíte, že nám našlo dva dokumenty a keď si ich rozklikneme, tak nám našlo presne túto frázu v jednom aj v druhom dokumente. Ďalšia možnosť pri vyhľadávaní, ktorú môžeme využiť, je tzv. Proximitný operátor, čiže blízko slov, napríklad do vyhľadávacieho poľa. Si do úvodzoviek napíšeme napríklad Lasica a Filip. Hľadáme to na tri slova a môžeme sa pozrieť, že koľko výsledkov nám nájde. Čiže keď klikneme potom na nejaký dokument, tak môžeme vidieť, že nám našlo tie dokumenty na tie tri slova. Alebo môžeme kliknúť na tento dokument. Tu nám môžeme vidieť Lasica, hudba a Jaroslav Filip, čiže na tri slova. A môžeme okrem tých troch, môžeme si určiť aj vyšší počet tých slov, napríklad 5 alebo 10. Čo je výstupom pri digitálnej knižnici, tak môže to byť, ako som už ukazoval pri tých napríklad prístupné online voľné dokumenty, keď si klikneme na ne a môžeme si ich buď stiahnuť alebo vytlačiť, alebo v prípade dokumentov, ktoré to neumožňujú, tak si môžeme stiahnuť citáciu a skopírovať si ju buď do nejakého textového editora, alebo si môžeme stiahnuť odkaz. Ďalej ešte by som vám ukázal, že digitálna knižnica umožňuje aj pokročilé vyhľadávanie. To sa nachádza tu pod hlavným vyhľadávacím poľom a keď si to takto rozklikneme, tak môžeme takisto vyhľadávať všade, alebo všetko, alebo podľa názvu, podľa autora, alebo podľa kľúčového slova, alebo tiež podľa ISSN alebo ISBN. Momentálne vyhľadávanie podľa signatúry nefunguje. No. Digitálna knižnica tiež umožňuje vyhľadávať v konkrétnom dokumente. Ja si napríklad dám tu na nejaký dokument, marketing. A
A môžeme tu vľavo si napísať, či sa tam napríklad nechá na nejaké slovo reklama. Čiže to je tiež dobrá pomôcka pri vyhľadávaní, alebo tiež umožňuje vyhľadávať v celých číslach periodík. Napríklad si dáme slovenské pohľady a môžeme sa pozrieť, že či napríklad sa tam niečo nenachádza k Milanovi Rufusovi. Čiže môžeme vidieť, že nám našlo výsledky k Milanovi Rufusovi. Ďalšou možnosťou, čo ešte môžeme využiť v digitálnej knižnici, sú tzv. Zbierky. Zbierky máme rôzne zbierky, napríklad Vianočné pohľadnice, historické knižnice, príručná knižnica Slovenskej národnej knižnice a ďalšie. Napríklad pri exkurziách sa dajú využiť aj tieto knižnice od rôznych slovenských dejateľov, napríklad Hamuliaka, Bernolákova, ukázať im to ako zaujímavosť nejakú. Ale ja vo svojej práci využívam hlavne tieto bibliografie, poprípade tieto slovníky, keď sa hľadajú napríklad nejaké mená alebo nejaké aj témy, tak sa dajú napríklad v týchto zbierkach prehľadávať. Napríklad môžeme napísať Medvecká a potom si môžeme prezerať jednotlivé výsledky v tých bibliografiách. Dobre, toto sme si povedali. Tu nás ten príklad marketingom, aj slovenské pohľady som vám ukázal. Zbierky v digitálnej knižnici takisto, ako môžete využívať. No a ešte by som vám na záver chcel povedať, že digitálna knižnica sa okrem prehľadania dá používať aj na to vzdelávanie pri tých exkurziách. Digitálnu knižnicu napríklad môžeme využiť pri exkurziách, kde žiakom ukážeme tie rukopisy slovenských dejateľov, alebo im môžeme ukázať nejakú pohľadnicu, staršiu pohľadnicu ich mesta, obce a tak ich vtiahnuť potom do tej prednášky. Čiže to by bol môj nejaký taký tip, ako ešte môžete využiť tú digitálnu knižnicu. A posledná je tá registrácia. Tu by som vás chcel len informovať, že tá registrácia momentálne nefunguje kvôli tomu, že viete, že máme nejaké technické problémy, čiže zaregistrovať sa dá, ale nepríde potvrdzovací mail. Takže ja verím, že v nejakom krátkom čase sa to konečne vyrieši a registrácia už bude fungovať tak, ako má a používateľia sa budú môcť prihlasovať bez problémov do digitálnej knižnice a využívať ju pri svojej práci. Dobre, ďakujem za pozornosť. To by bolo z mojej strany všetko. Ak máte nejaké otázky, tak potom môžete napísať do chatu a môžeme ich potom zodpovedať. Dobre, ďakujem ti, Peťo, za tvoju prednášku a zaujímavý príspevok. Dobre, ďakujem aj ja. A teraz by som ti predal ľudské slovo a v prípade, ak nemáme nejaké otázky, a povedz nám ty niečo o podcastoch, ktoré tvoríš v Slovenskej národnej knižnici. Za chvíľku len ešte ťa poprosím odčerovať si obrazovku. Moment. Dobre, ďakujem. Som mohla aj ja prezdierať. No.
Dobre, takže teda mňa poprosil kolega, aby som vám predstavila našu aktuálnu aplikáciu Podcast Slovenskej národnej knižnice. Nakoľko svet podcastov je teda v súčasnosti veľmi rozbehnutý, živý a stále teda je dynamickejší a pestrejší. Podcasty nám ako poslucháčom ponúkajú vlastne širokú škálu tém a perspektív zviditeľnenia sa a nejakej aj takej marketingovej komunikácie pre potenciálnych zákazníkov u nás v knižniciach, teda používateľov. Slovenská národná knižnica sa teda snaží vlastne Slovenská národná knižnica sa snaží teda venovať rôznym témam, ako napríklad je história, kultúra, rôznymi významní autori a podobne. Jediným limitom teda pre váš obsah tohto podcastu je len vaša vlastná fantázia. Podľa nedávnych štúdií sa teda podcasty stali dôležitou súčasťou každodenného života miliónov ľudí po celom svete. Sú to veľmi osobné a zábavné formáty, ktoré umožňujú poslucháčom vlastne ponoriť sa viac do hlbín príbehov a tém, ktoré ich zaujímajú. A tým pádom vlastne vedia viacej vtiahnuť toho poslucháča. Veľmi dôležitým aspektom predtým, ako začnete robiť podcasty vo vašej knižnici, je dôležité si naplánovať tieto podcasty. Predtým si musíte teda zodpovedať na 3 také hlavné otázky, na čo budete váš podcast používať, o čom bude váš podcast a komu bude váš podcast určený. Aby sme odpovedali na tú prvú otázku, takže vlastne predtým, ako sa začnete zaoberať samotným výberom formátu, názvu a dĺžky podcastu, by sme sa teda mali zamyslieť, kto bude vlastne zahŕňať tieto základné otázky, kto ich bude vytvárať a v čom vlastne budú tkvieť. V prvom rade, ak sa chcete začať s tvorbou podcastov, mali by ste sa teda sami seba opýtať alebo nejakého vášho tímu, ktorý sa bude tomuto zaoberať, prečo vlastne chcete spúšťať tento podcast. Ďalšou dôležitou otázkou, ktorú by ste si hneď na začiatku mali položiť, je to, o čom môj podcast bude. Odpovede na tieto otázky sú nevyhnutné práve na to, aby ste si ujasnili, prečo chcete vlastne tieto podcasty robiť. Našim takým tipom bolo to, že my sme si zobrali trošku inšpiráciu z ostatných knižníc, ktoré teda sa venujú dlhšie podcastom. Veľmi dobrým príkladom je Bánovecká knižnica a takisto aj v susednej Českej republike nájdeme niekoľko úspešných podcastových platform, ktorými sa teda môžu slovenské knižnice nechať inšpirovať. Ďalšou tou významnou otázkou, čo som spomínala, že je otázka, o čom bude váš podcast. V tomto bode je veľmi dôležité sa zamyslieť práve nad tým, akej téme, prípadne témam sa chcete venovať v týchto podcastoch. Vaša téma môže byť veľmi rozsiahla, ako je napríklad kultúra, alebo sa môže jednať o konkrétnu tému, ako sú napríklad dezinformácie alebo teda mediálna gramotnosť. Ako som už spomínala, tak táto mediálna gramotnosť vlastne vytvára veľmi živé diskusie aj na pôde knižnice. No a jediné, čo by ste teda mali spĺňať, je byť touto problematikou natoľko zanietení, aby ste jej venovali dostatok času a mali aj sami od seba chuť vlastne stále sa vzdelávať a získavať nové poznatky v danej problematike a prezentovať ju svojim budúcim alebo potenciálnym poslucháčom s veľkým nadšením. Našou osobnou skúsenosťou je to, že my sme sa v Slovenskej národnej knižnici rozhodli tieto podcasty tematicky plánovať najmä podľa toho, aké témy sme riešili na našich podujatiach. Hosti sme teda priraďovaní k jednotlivým epizódam z týchto podujatí a podľa toho, či v danom čase spadajú pod publikum, ktoré sme si vyprofilovali pred samotným spustením tejto podcastovej platformy.
Týmto publikom pre nás boli knihovníci odborná verejnosť, ale aj teda používateľia a ostatná verejnosť, ktorú by tieto témy mohli zaujímať. No a poslednou takou dôležitou otázkou bolo teda, že komu bude váš podcast určený. Môžem vás uistiť, že práve podcast je vynikajúcim spôsobom, ako priblížiť používateľom a cieľovému publiku tento cenný a hodnotný obsah vašej knižnice. Dôležitým aspektom pre tvorbu podcastov je definícia cieľov, ktoré chcete teda svojim podcastom dosiahnuť. Nižšie uvádzam niekoľko cieľov v rámci tvorby podcastov, ktoré vám môžu byť naozaj na začiatku nápomocné. Prvým cieľom, čo vidíte dole vľavo, je vygenerovať potenciálnych používateľov pre knižnicu, čiže aby ste presne vedeli sa zamerať na to dané publikum. Potom ďalším cieľom môže byť uznávaný v odbore, ďalej zdieľať dôležitú informáciu, ale samozrejme aj zabaviť sa, keďže podcasty sú zábavnou formou zdieľania médií. Ďalej si môžeme pozrieť teda, aká forma podcastov je veľmi populárna, do akej miery teda v budúcnosti môže byť veľmi atraktívna a bližšie k ľuďom. V súčasnej ponáhľadnej spoločnosti alebo dobe sa nám nechce nosiť alebo teda držať niečo v rukách, čiže veľmi nám forma podcastov vyhovuje, dáte si len do uši vlastne slúchatka, môžete si pustiť podcast, ktorý trvá nejakých 15-20 minút, niekedy dokonca aj hodinu a môžete v kľude popri iných činnostiach, či už pracovných alebo pri domácich prácach tento podcast práve počúvať. No a práve tento podcast vytvára priestor na to, aby ste si vy ako knižnice zase rozšírili trošku váš marketing a preto vám odporúčame začať čo najskôr a nečakať, kým budete mať lepší nápad, mikrofón alebo webové stránky a podobne. A takou víziou možno je, alebo takou myšlenkou pre vás je, že podcastov sa netreba báť, treba len začať. Potom je veľmi dôležité pri tvorbe podcastov, aby ste dali ľuďom dôvod, aby tento váš podcast počúvali, aby neodišli proste po pár minútach. No a keď ste si už teda vyprofilovali nejaké to publikum, ktoré chcete konkrétne osloviť a dostávame sa teda my k ďalšej otázke, ako môžete osloviť toto publikum efektívne. Čiže musíte dať ľuďom dobrý dôvod, aby si vypočuli práve váš podcast, pretože už aj toto médium je zahltené rôznymi influencermi a tak ďalej, ktorí používajú, alebo spevákmi, ktorí používajú tieto podcasty. Takisto aj rôznymi knižnicami, čiže je veľmi dôležité dať tomu vášmu podcastu nejakú pridanú hodnotu, ešte niečo viac, zabaviť sa možno, byť uznávaný teda v odbore, ako som už spomínala, alebo zdieľať nejakú dôležitú informáciu, vygenerovať potenciálnych používateľov pre knižnicu, čo v iných podcastoch na podobnú tému nemajú. Čiže je dobre si robiť aj taký prieskum trhu. No a či si vyberiete návod, ako bojovať proti dezinformáciám v knižnici, alebo zábavný rozhovor o knihe s autorom detských kníh, pridanou hodnotou je to, prečo ľudia práve ten váš podcast budú počúvať. Z tohto dôvodu by ste mali dať svojim poslucháčom dôvod, aby si váš podcast vypočuli, čo je ale ešte dôležitejšie. Musíte im dať taký silný argument, aby sa chceli vrátiť späť pre viac informácií. Čiže nie, že si vypočujú len jeden podcast, ale je potrebné, aby vás počúvali naďalej. Preto je veľmi dôležité si naplánovať jednotlivé epizódy svojich podcastov. No a ideálnym spôsobom, ako si naplánovať tento obsah, je spísať si približne 10 až 15 potenciálnych epizód vopred a zamyslieť sa, či je ich obsah taký, aký váš poslucháč vyhľadáva a čo mu vie ponúknuť.
Našim takým typom je, že my ako knižnica sme vlastne tematicky určený daný podcast do takých troch základných skupín cieľových. Prvým sú teda knihovníci, potom sú to používateľia Slovenskej národnej knižnice a široká verejnosť, ako som už spomínala, ktorú teda dané témy zaujímajú. Našimi prvými témami boli napríklad, ako som už spomínala, tie dezinformácie, alebo teda mediálna výchova, ktoré predstavujú v súčasnosti veľmi aktuálnu a rozšírenú tému, alebo teda témy zamerané práve na prácu knihovníkov, ako napríklad praktické tipy pre knihovníkov, pracujúcich s deťmi a mládežou a podobne. Ďalším takým dôležitým bodom, predtým ako začnete vytvárať podcasty, je veľmi dôležité si vytvoriť názov podcastu, ktorý bude ľudí zaujímať, ktorý bude trefný, jasný, každému zrozumiteľný, že je to práve tá vaša knižnica. Ako rôzne príklady, tu uvádzam napríklad sú rôzne typy názvov, ako je kreatívny názov, tu môžeme uviesť ako príklad napríklad wow alebo rozhovory z Hostihory. Tento názov sme pôvodne zamýšľali použiť my na náš podcast, pretože je naozaj taký trefný a ľahko zapamätateľný, alebo potom Festcast. Ďalej sú to opisné názvy, ako napríklad Kultúra na kopci, Dejepis inak, alebo Knižnica spoza pultu. Názov na základe vlastného mena alebo značky, ako napríklad teraz čoraz aktuálnejší hokej, čiže Boris a Brambor, Martinus podcast, alebo teda náš podcast Slovenskej národnej knižnice. Ako som už spomínala, teda našou skúsenosťou je to, že Slovenská národná knižnica je ako vedecká, kultúrna, informačná a vzdelávacia inštitúcia veľmi známa na verejnosti, takže sme využili práve potenciál tohto mena a vzhľadom k tomu, že knižnice na Slovensku nie sú svoje známe špecifické pomenovania, môžu ich knihovníci a knižnice vo svojich názvoch využívať. Podcast sa tak zároveň stane ľahšie dohľadateľný a svojim názvom tiež zvýši povedomie o vašej inštitúcii. Potom dôležitým aspektom je plánovanie epizód jednotlivých. Predtým, ako sa začneme venovať plánovaniu epizód, je veľmi dôležité, aby sme teda vedeli, aký je rozdiel medzi reláciou a epizódou. Relácia je podcast samotný a epizóda je jedna časť vášho podcastu. To je veľmi dôležité tiež na začiatok si uvedomiť, aká dlhá by mala byť jedna epizóda, ako často by ste mali pridať novú epizódu a ako vybrať vhodné názvy epizód. K týmto trom otázkam sa budeme venovať na ďalšom slajde prezentácie. Takže prvo sa zaoberáme teda otázkou, aká dlhá by mala byť jedna epizóda. Dĺžka jednotlivých epizód môže byť rôzna, mala by sa odvíjať výlučne od obsahu. A preto zbytočne odporúčame neskracovať alebo nestrihať dobrý obsah tejto epizódy, ale netreba ani zatracovať alebo znehodnocovať krátke podcasty. Aký dlhý by mal byť jeden podcast, aby obsahoval všetko, čo chcete posluchačom povedať? No, väčšina posluchačov vám odpovie, že ak má nejaká epizóda menej ako 15 minút, je príliš krátka. Ak však trvá až hodinu, je zase príliš dlhá. Čiže mnoho odborníkov sa vyjadruje tak, že je veľmi dobré, aby taká epizóda trvala minimálne 20 minút, ale najviac 45. Za náš ako tým, ktorý robíme v Slovenskej národnej knižnici podcasty, tak sme si určili dĺžku jednotlivých epizód tak, že niektoré trvajú 10 minút, niektoré 40 minút, čiže nemáme ju úplne striktne určenú.
Ale teda snažíme sa priniesť kvalitný obsah našim poslucháčom. No a zhodli sme sa, že na začiatok sa dĺžka jednotlivých epizód odvinie najmä teda od tej témy samotnej, na ktorú je podcast natočený, a schopnosti hostí obsiahnuť nami pripravené otázky. Ale ako teda som spomínala, maximálne máme do tých 40 minút naše podcasty na platforme Spotify, ktoré si potom môžete samozrejme pozrieť. No a druhou otázkou, ako často by ste mali pridať novú epizódu, tak tu by som vás chcela upozorniť na to, že je veľmi dôležité si dávať pozor na kvalitu podcastov. Samozrejme je dobré napríklad každý mesiac dávať jednu epizódu, ale ak sa vám náhodou podarí nahrať kvalitný podcast častejšie, ako vydávate napríklad pravidelne raz mesačne, tak je veľmi dobré tento obsah vlastne zazdieľať skorej. Určite vaši posluchači budú nadšení, avšak netreba zase vytvárať každé 2 týždne podcasty, a aby sme neuprednostňovali vlastne deadliny na úkor kvality samotných podcastov, a aby vaši posluchači rozhodne mohli viacej oceniť skvelú epizódu raz za mesiac, ako 3 napríklad priemerne každý týždeň. Ak bude obsah vášho podcastu na to vhodný, môžete teda jednotlivé série spracovať do formy napríklad e-bookov alebo online kurzov. Jedinou nevýhodou teda takéhoto spôsobu podcastov je strata záujmu zo strany samotných poslucháčov, teda tu si treba dávať veľký pozor, aby naozaj boli kvalitné tie podcasty. Je veľmi dôležité aj pripraviť vašich poslucháčov na tento systém, a vysvetlím tým, že po odvysielaní jednej série podcast nekončí a vrátite sa späť. V tomto prípade je kľúčový teda time management. No a môžeme ísť teda na ďalšiu. Tretiu otázku a už poslednú. Ako vybrať teda vhodné názvy epizód? Nielen názov teda podcastu, ako sme si spomínali na slajdoch predtým, ako celku, ale aj názov jednotlivých epizód je veľmi dôležitý. Pri názvoch epizód môžeme byť omnoho viacej kreatívni ako pri názve samotného podcastu, avšak treba si dávať pozor najmä na to, aby sme neprišli do klišé a neoznačovali tieto epizódy ako epizóda číslo 1, epizóda číslo 2 a tak ďalej. Pri názvoch takéhoto typu posluchači nebudú vedieť, čo môžu od takejto epizódy očakávať, a preto hlavným cieľom podcastu je, aby si ho vypočulo čo najviac ľudí. Mali by ste dať týmto ľuďom dobrý dôvod vypočuť si ho, čiže už tým pádom tou predchádzajúcou epizódou je dobré ich nejak namotivovať a naladiť na to, na čo sa môžu čakať, teda tešiť na budúce. Je veľmi dôležité už v názve epizódy uvádzať informáciu, ktorá posluchačovi napovie viac, čo jej vypočutí môže získať. Ak si spätne pozriete iné podcasty, tak názvy ich epizód sa väčšinou začínajú takou formulkou 10 typov ako, alebo ako na a tak ďalej. Čiže toto práve navoduje ten dojem pre tých poslucháčov, že čo môžu očakávať od danej epizódy. Potom pri tvorbe samotných podcastov je veľmi vhodný podcastový formát a priestor. Aký formát teda podcast by mal byť, alebo aký si treba vybrať, tak pri výbere vhodného podcastového formátu by sme mali myslieť najmä na to, koľko osôb sa bude podcastu zúčastňovať. Aj z formátu teda by mali posluchači vedieť, čo môžu od samotného podcastu očakávať. Medzi najčastejšie formáty podcastu patrí samostatná relácia alebo relácia vo dvojici a interview, ako mám uvedené práve tu na boku. No a v tejto bubline fialovej môžete vidieť naše skúsenosti. My sme sa teda ako formát rozhodli si vybrať formu interview.
Podľa nášho názoru ide o jeden z formátov, ktoré sú pre samotných poslucháčov podcastov najatraktívnejšie, no a zároveň počas našej práce, ktorej súčasťou je aj organizácia podujatí, pre odbornú a širokú verejnosť prichádzame do kontaktu s množstvom uznávaných odborníkov z rôznych oblastí. No a práve s nimi sme prostredníctvom tohto interviu po skončení rôznych podujatí natočili tieto podcasty. Potom je dôležitý teda výber vhodného podcastového priestoru. Keď máme zvolený ten formát, tak je dôležitý teda náš podcast z technickej stránky sa na ním trošku zamyslieť. Jednou zo základných technických otázok je, kde budeme teda svoje podcasty zverejňovať. V súčasnosti existuje veľké množstvo platformiem určených na zverejňovanie a počúvanie podcastov. Je na vás teda, či si zvolíte len jednu platformu, môžete samozrejme využívať aj viacero podcastových platformiem. No a ľahšie si tak môžete vybudovať používateľskú platformu. Z našich skúseností my sme teda pred samotným spustením projektu podcastov vypracovali analýzu vhodného podcastového priestoru a v tejto analýze sú teda uvedené rôzne platformy, ktoré sme porovnávali. Najčastejšie sú Apple Podcast, Google Podcast a Spotify. Následne sme teda vyhľadali podstatné informácie o týchto podcastových platformách. Porovnávali sme výhody a nevýhody, ako aj cenu samotnej platformy. No a nakoniec sme si zvolili platformu Anchor, lenže tu medzičasom odkúpil Spotify, no takže sme prešli na podcastový priestor na platforme Spotify. Naše podcasty teda napokon zverejňujeme prostredníctvom tejto platformy. Túto analýzu si potom najvhodnejšieho podcastového priestoru s programom na strihanie zvukovej stopy si potom neskôr môžete pozrieť našej metodike, ktorú vám potom na záver prezentácie ukážem. No a môžeme ísť teda ďalej. Nahrávanie podcastov, hoci teoretické teda príručky odporúčajú pracovať pri nahrávaní podcastov s mikrofónom, ktoré majú niekoľko tisícové hodnoty, alebo teda aj 100 eurové, tak my sme vyskúšali v praxi nahrávať kvalitný podcast sa dá teda aj na telefón, kde prostredníctvom záznamníku na tomto zariadení dokážeme nahrať celkom kvalitný podcast s tým, že sme mali vlastne audiovizuálny kabinet, kde sme boli odzvučnenou stenou a vlastne nejaký šum alebo bukot sme tam nepočuli, čiže ten zvuk bol naozaj veľmi čistý a pekný a pre posluchača priateľný. Takže môžete, kľudne nebojte sa, ak nemáte prostriedky na nákup mikrofónov podcastových, tak môžete kľudne nahrávať na záznamník v mobilnom telefóne podcasty. No a potom následuje samostatná postprodukcia podcastov. Tejto postprodukcii sa venuje náš kolega z nášho tímu. No a takou zaujímavou a dôležitou vecou je zvučka podcastu, ktorá vlastne prispieva finalizácii kvalitného podcastu a je určite dôležité aj použitie intra a outra, čiže začiatku a konca. A tiež prederovanie myšlienok zvukovými efektmi. Práve preto odporúčame nájsť, respektíve vytvoriť zvučku, ktorú použijeme v úvode a závere podcastu, no a prípadne aj ako podmask k hovorenému slovu. Naše skúsenosti sú také, že pre naše podcasty sme si teda vybrali vhodnú hudobnú zvučku, až potom, ako sme hľadali na stránke pixabay.com. Napokon sme sa teda rozhodli pre bezplatnú zvučku, no a zároveň sme v našich podcastoch použili úvodnú a záverečnú zňovku.
ktorú sme si sami vytvorili. Naša kolegynka nám ju nahrala a použitím hudobnej a tiež hovorenej zvučky sme teda tým pádom dodali našim podcastom väčšiu dynamickosť a boli také zaujímavejšie a kompaktnejšie, že neboli tam počuť nejaké šumy alebo nejaké prestávky počas toho interviu. No a dostávame sa teda ešte k úprave a strihu zvukových záznamov. Ako som už spomínala, našimi skúsenostiami na finálnu úpravu sme si teda vybrali program Audacity na základe analýzy na strihanie zvukovej stopy, ktorý tento program je bezplatný a ľahko použiteľný aj pre začiatočníkov. Umožňuje nahrávať zvuk naživo a strihať, kopírovať, spájať alebo mixovať zvuky a taktiež meniť rýchlosť alebo výšky tónov nahrávky. Pre naše potreby je tento program vyhovujúci a v procese rozhodovania sa pre vhodný program na strihanie tejto zvukovej stopy sme použili tú analýzu, ako som vravela, ktorá sa nachádza práve v prílohe našej metodiky. No a na záver by som vám chcela teda predstaviť, ako zhruba vyzerá naše promo a možno vás tak trošku aj pozbudiť a inšpirovať. Takto vyzerajú teda podcast Slovenskej národnej knižnice a metodický materiál na tvorbu podcastov v knižnici. Hore môžete vidieť vlastne banner, ktorý nám vytvorila vlastne naša grafička a využívame ho počas promovania jednotlivých podcastov. Čiže vždy máte takýto istý banner, kde odmieniame buď meno nášho človeka, s ktorým sme viedli interviu, alebo teda meníme tam názov toho podcastu. Napríklad máme aj podcast Finančná gramotnosť a tak ďalej, čiže môžete vlastne rôzne banery využívať na vašich sociálnych sieťach, či už je to Instagram, YouTube kanál alebo Facebook, alebo teraz aj populárny TikTok, čiže viete ešte aj podcasty takto dodatočne spropagovať, aby ste mali čo najvyššiu odozvu. No a potom dole môžete vidieť naše logo podcastové. Samozrejme, cez toto logo potom na našej webovej stránke slovenskánárodnaknižnica.sk, čiže snk.sk, keď si dáte naše sociálne siete a kliknete na toto logo, zobrazí sa vám cez platformu Spotify celá vlastne naša ponuka podcastov. Budem veľmi rada, ak si ich vypočujete a stanete sa tiež našimi poslucháčmi a možno sa aj tak inšpirujete. No a posledný materiál, teda, ktorý som vám dala do tohto slajdu, je náš metodický materiál pre tvorbu podcastov v knižnici, kde takisto môžete vidieť, že sme viaceré kolegyne, plus ešte kolega nám teda robí technickú podporu. No a ak teda vy chcete zistiť o mnoho viacej o podcastoch, tak odporúčam si vám preštudovať túto metodiku. Táto metodika sa nachádza takisto na našej webovej stránke. Ak budete mať záujem, tak keď budeme posielať prezentácie, tak vám viem ešte aj link na túto metodiku dať ďalej. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Dúfam, že sa vám páčila moja prednáška a teda odovzdávam slovo pánovi magistrovi Petrovi Martinákovi z knižnice Michala Rešetku, ktorý vlastne nám predstaví portfólio vybraných služieb tejto knižnice a pod názvom Kráčame s dobou. Takže nech sa páči, pán kolega, odovzdávam vám slovo a prajem vám ostatným teda ešte príjemné počúvanie. Tak dobrý deň ešte raz. Skúsim nazdieľať obrazovku.
Je to v poriadku, prosím vás? Áno. Áno. Budú tam Áno, aj nejaké videá, ďakujeme. takže dúfam, že to bude v poriadku aj s obrazom, aj so zvukom. Takže ešte raz vás pozdravujem z Trenčianskej knižnice, kde v podstate pracujem od roku 2008 a súčasne pôsobím aj ako publicista, spolupracujem s redakciami periódik na Slovensku aj v Českej republike a práve preto by som vám dnes rád porozprával niečo na margo portfólia vybraných služieb Trenčianskej knižnice v zrkadle médií. Ja by som hneď v úvode rád zdôraznil, že cieľom tohto môjho príspevku nie je nejako poučovať, skôr by som rád poukázal na určité špecifika a zákonitosti z marketingovo-mediálnej oblasti, pretože veľa vecí v knižniciach síce robíme podobným spôsobom, ale niekedy to nemusí mať úplne želaný efekt. A možno pritom niekedy na úspech stačí len trošku zmeniť perspektívu, respektíve uhol pohľadu na danú vec. Teda na niekoľkých konkrétnych príkladoch skúsim ukázať, ako sa v Trenčianskej knižnici priebežne snažíme mediálne predávať niektoré vybrané knižnično-informačné služby a súvisiace aktivity. Zámerne som v názve prezentácie uviedol otáznik aj vykričník, teda že či kráčame s dobou. A nechávam teda na vaše posúdenie, do akej miery sa nám to v Trenčine podarilo, respektíve darí. Zároveň budem rád, ak vás dokážem aspoň trošku inšpirovať, alebo aspoň zaujať. No a teda pre lepšiu ilustráciu, aby to bolo celé trošku prehľadnejšie, aby som aj zachoval určitú tematickú štruktúru, tak som túto prezentáciu rozdelil na také 3 oblasti. Tá prvá pomyselná oblasť, teda tam som si dovolil knižnicu nazvať ako knižnicu, ktorá ide s dobou, pretože my si vo verejnej knižnici Michala Rešetku v Trenčine už nejaký čas osvojujeme motto knižnica, ktorá ide s dobou. Dá sa to chápať všelijako a niekedy to tak možno ani celkom nevyzerá. Každopádne fakt je ten, že toto motto má určite niečo do seba. Hlavne teda, keď patríte medzi najstaršie, najnavštevovanejšie a bezmála 100 rokov nepretržite fungujúce inštitúcie v meste. Takže poďme na prvý bod v rámci tejto oblasti a to je kampaň pri príležitosti jubilea. V nadväznosti na to, čo som povedal vlastne pred chvíľou, tak ideálnym príkladom toho, ako zaujať verejnosť a upozorniť minimálne na tú svoju historickú hodnotu, je výročie. Trenčianska knižnica oslávi na budúci rok 100-ročnicu a pri tejto príležitosti už teraz doľaďujeme kampaň s množstvom sprievodných aktivít, podobne ako pri predchádzajúcich jubileách v rokoch 2014 či 2019. Samozrejme, celé to musí mať aj určitý marketingový nádych a mediálnu odozvu. Tak ako môžete vidieť na tomto slajde, pred 5 rokmi sme vsadili na to, čo je nám vlastné, v čom sme dobrí, to znamená znalosť regiónu a tiež na to, čo pomohlo nám a zároveň aj potešilo našich čitateľov. No, druhým bodom v rámci tejto oblasti je schopnosť reagovať na aktuálne spoločenské témy. Na rozbeh, teda v duchu tohto, som si pripravil ukážku toho, do akej miery sa dá preukázať schopnosť knižnice reagovať na aktuálne spoločenské témy a celé to ešte umocniť takým regionálnym rozmerom. Pomôžem si pri tom pomerne bežnou aktivitou v knižnici, ako je výstava. Pri príležitosti významnej športovej udalosti, konkrétne majstrovstiev sveta vo futbale v Brazílii, sme v interiéri inštalovali interdisciplinárnu výstavu, ktorú sme nazvali Samba medzi knihami. Samba totiž nie je len o tanci, presne tak ako svetový šampionát FIFA nie je len o futbale. Aj preto sme sa rozhodli upriamiť pozornosť návštevníkov na tie časti nášho fondu, ktoré približujú všeobecne i menej známe brazílske symboly. Okrem kníh a periódik tvorili súčasť expozície odborné analýzy, komentáre, obrazové materiály i tradičné suveníry, ktoré za týmto účelom nám venovalo veľvyslanectvo Brazílskej federatívnej republiky v Bratislave. Autentický ráz výstave dodali medailóny 2 brazílskych legionárov, pôsobiacich v miestnom futbalovom klube AS Trenčín, a jeden z nich, Ramon da Silva, si túto výstavu prišiel pozrieť aj osobne. Vďaka tomu sme teda zabodovali aj v rámci miestnej futbalovej komunity a vy si teda môžete teda v krátkej ukážke pozrieť, ako to u nás vtedy vyzeralo a ako to vypálilo. Dúfam, že to bude fungovať.
Prosím vás, išlo to aj so zvukom? Nie, bez zvuku. To je škoda. To je škoda, pretože ďalšie veci mi tiež súvisia so zvukom a neviem, kde môže byť problém. Môžem skúsiť ešte na ukážku raz len kúsok z toho a potvrdíte mi, že či teraz by to fungovalo aj so zvukom? Nejde zvuk. Prosím? Že nejde zvuk. Nikomu? Dobre, tak ukončím ďalej. Aj ďalšie videá, ktoré budú teda aj zvukové stopy, budú pravdepodobne bez zvuku. Ďalším bodom v rámci tejto oblasti teda je pandémia alebo lockdown, tak aspoň nazvaná, a je to na margo toho, že nie je to tak dávno, čo sme všade navôkol počúvali, že mimoriadna situácia si žiada mimoriadne riešenia. Zákaz organizovania kultúrnych podujatí počas pandémie koronavírusu sme síce neobyšli, ale na vzniknutú situáciu sme v knižnici zareagovali tak, že väzby s autormi sme udržiavali aspoň na diaľku. Niekoľko z nich sme oslovili s anketou a prostredníctvom reportáže v novinách a cez naše informačné kanály sme verejnosti následne sprostredkovali ich tipy na knihy, ktoré im svietili na cestu z krízy a čo vystihovalo ich dní vlastne v núdzovom režime. Oslovili sme takto viacero osobností, len spomeniem, že napríklad jedným z nich bol prozaik a scenarista Anton Baláš, alebo výtvarník a vydavateľ časopisu Kocúrkovo Milan Stano, scenáristka, dramaturgička Barbora Kardošová alebo prozaik Jozef Banáš. Výsostne aktuálnou témou je vojna na Ukrajine. Určite si viacerí spomenieme, že po vypuknutí konfliktu sa viaceré knižnice zapájali do rôznych podporných projektov. Verejná knižnica Michala Rešetku v Trenčine sa zapojila do výzvy na zakúpenie kníh pre deti ukrajinských utečencov. Forma pomoci uzrela svetlo sveta v spolupráci s najväčším slovenským internetovým knihkupectvom. Ľudia mohli kupovať knižné tituly za zvýhodnenú cenu a po vložení vybraného tovaru do košíka bolo potrebné zadať adresu inštitúcie, ktorá participovala na projekte. Rôzne žánre detskej literatúry sme tak vďaka anonymným darcom posunuli medzi školákov i škôlkarov v 2 obciach pri Trenčianskych Tepliciach. No a forma tejto pomoci bola z našej strany adresná, pretože prostredie sme mali zmapované a vedeli sme, že tam našlo útočisko takmer 40 ukrajinských detí, ktoré prišli o pôvodné bývanie v oblasti Charkova.
A samozrejme, ako môžete vidieť na náhľade článku, o tejto iniciatíve sme dali vedieť aj čitateľom regionálnych novín. Podobne ako množstvo ďalších kultúrno-vzdelávacích inštitúcií aj v prípade našej knižnice urýchlila adaptáciu v online priestore pandémia koronavírusu. Elektronickú službu vo forme výpožičiek e-kníh sme spustili na prelome apríla a mája 2020. Služba je aktuálne k dispozícii len pre registrovaných čitateľov, ponúka výber vyše 9000 e-kníh, aplikácia je kompatibilná so zariadeniami s operačným systémom Android a iOS. Virtuálna prehliadka od roku 2021 môžu milovníci virtuálnej reality v Trenčianskej knižnici na diaľku objavovať prvky viditeľné v priestore len pomocou počítačovej techniky. V rámci virtuálnej prehliadky majú k dispozícii 25 východiskových bodov v interiéri a exteriéri, plátno so sociálnou sieťou či pexeso na stene. Popri informačnej funkcii služba podporuje zážitkové vzdelávanie a zábavnou formou rozvíja regionálne povedomie. Audiosprievodca pomáha spoznávať knižnicu aj zrakovo handicapovaným. Pre zahraničných návštevníkov je projekt dostupný v angličtine. Sociálne siete už dnes nepochybne patria k povinnej, alebo povedal by som, že až k základnej výbave každej organizácie. Čo sa týka Facebooku, pre efektívnejšiu komunikáciu s čitateľmi a tiež z hľadiska adresnosti našich aktivít, my v Trenčine obhospodarujeme 2 samostatné Facebookové profily, a to jeden pre dospelých a druhý pre deti. Myslím si, že v tejto oblasti sme v knižniciach všetci ako tak udomácnení. Skôr by som preto vyzdvihol dosah a potenciál sociálnych médií. Začnem YouTube kanálom. Prostredníctvom svojho YouTube kanála Trenčianska knižnica informuje verejnosť o aktuálnom dianí. Návštevníci dostávajú z prvej ruky správy o rôznych akciách, novinkách, aktualitách či zostrihy z podujatí. Už niekoľkokrát spomínaný zákaz organizovania verejných podujatí počas pandémie nás operatívne motivoval natoľko, že v júni 2020 sme sa zaradili medzi priekopníkov na Slovensku a našu vlastnú televíziu sme využili na historicky prvé živé vysielanie besedy z knižnice. Podotýkam, že úplne vo vlastnej réžii. S ponukou na videostream cez Atlantický oceán sme oslovili trenčianskeho rodáka a svetoznámeho hokejistu, v tom čase hráča klubu NHL Boston Bruins, Zdena Cháru, ktorého meno je s literatúrou späté viac, než by sa mohlo zdať na prvý pohľad. Zvolili sme hovor cez telekomunikačný program a ten sme následne z improvizovaného štúdia vysielali, respektíve streamovali ďalej zdarma. Vo forme rekvizít dotvárali atmosféru vo vysielacej miestnosti hokejové predmety, suveníry a knihy s hokejovou tematikou. No teraz mal som pripravenú videoukážku z toho živého vysielania. Pravdepodobne to bude zase bez zvuku, za čo sa ospravedlňujem, ale neviem teda, kde môže byť chyba. Koľko teda ukážka z vysielania. No, o podcaste sme už dnes počuli a teda nadviažem na to, že v spomínanom roku 2020, avšak o pár mesiacov neskôr, sme sa rozhodli verejnosti nahradiť chýbajúce diskusie so spisovateľmi a osobnosťami kultúrneho života aj prostredníctvom podcastu. Začínali sme vlastnými 13 zvukovými záznamami, medzičasom sa náš bibliopodcast Medzi riadkami rozrastol o ďalšie pútavo zostrihané rozhovory. Služba je priebežne aktualizovaná a je k dispozícii zdarma na platforme Spotify. O výrobe a produkcii už teda v podstate predo mnou hovorila kolegyňa Kitková. Ja som mal teraz pri vás pripravenú ukážku z rozhovoru, respektíve celý podcast s Pavlom Dvořákom mladším, ale teda keďže zvuk nám doteraz nešiel, skúsim aspoň takto.
dnešný venujeme sinologovi, tlmočníkovi, youtuberovi, spisovateľovi Pavlovi Božákovi, ktorý nám predstaví svoju knihu Moja čínska dekáda. Váš otec, Pavel Božák, slávnostne uvádzal do života takmer každý diel zo série Vstupy dávnej minulosti práve na pôde našej Trenčianskej knižnice. Vedeli ste o tom? To je pre vás niečo špeciálne, keď sa teraz spolu rozprávame na tom istom mieste? Áno, vedel som o tom a samozrejme častokrát som aj z mojej vedel aj na tieto besedy, i keď už špeciálne potom, ako som odišiel. Prosím vás, bolo počuť zvuk aspoň teraz? Áno, bolo počuť. Prosím? Bolo počuť zvuk. Bolo počuť zvuk. Super, tak som rád. K najnovším prírastkom v portfóliu služieb Trenčianskej knižnice patrí od Vlaňaška kreatívna dielňa zameraná na informačné technológie. Prepája digitálne zručnosti s čitateľskými návykmi. Workshopy sú zamerané na prvý kontakt s programovaním mikrobitu, ozobota, 3D modelovanie, 3D tlač či vypeľovanie do dreva s možnosťou vytvorenia vlastného dielka. Toľko na margo tej prvej oblasti. Čo sa týka druhej oblasti, tu som nazval ako knižnica priestor na realizáciu. Na nasledujúcich príkladoch skúsim demonštrovať, ako sa dá takýto priestor poskytovať v podstate všetkým generáciám. Nie je žiadnym tajomstvom, a sme na to aj patrične hrdí, že oddelenie literatúry pre deti a mládež predstavuje jednu z našich vlajkových lodí a naše detské knihovničky dlhodobo patria k slovenskej špičke. Reprezentantky verejnej knižnice Michala Rešetku v Trenčine sa donedávna opakovane presadzovali na prestížnej súťažnej prehliadke podujatí pre deti a mládež. Po triumfe z roku 2012 zaknihovali ďalší úspech aj v roku 2019, keď v Prešove obsadili 3. priečku. Na fotografii k novinovému článku o tomto úspechu vidno kolegyne oblečené v krojoch počas Dňa ľudovej rozprávky v našej knižnici. K tomu, aby návštevy nášho detského oddelenia boli naozaj zážitkové, pomáhajú aj také súčasti knižničného fondu, ako napríklad tematické kufríky, spoločenské hry, 3D hlavolamy či Leu Brain Stimulator. V súčasnosti veľký ohľad návštevníkov zaznamenávame aj na adresu nových obyvateľov detského oddelenia a konkrétne afrických slimákov. Toto je pomerne trendová záležitosť. V tejto súvislosti sme deti zapojili do ankety na sociálnej sieti, v rámci ktorej navrhovali slimákom mená. Výsledkom je Hugo, to je ten väčší, a Pupu. Aká by to bola knižnica idúca s dobou, ktorá by zároveň nesuplovala funkciu komunitného centra však? Je už peknou tradíciou, že v našej knižnici pravidelne každý mesiac nachádzajú priestor na realizáciu prezentáciu svojej umeleckej činnosti žiaci 2 súkromných základných umeleckých škôl z Trenčína. Tieto aktivity, respektíve vystúpenia, sú ich rodinným príslušníkom, ale aj širšej verejnosti dostupné pod názvom Máme radi umenie. Nemenej vyhľadávanými stretnutiami ďalšej početnej miestnej komunity v našej knižnici sú pravidelné diskusie s odborníkmi na podporu duševného zdravia. Témy sa obmieniajú, výber diskutujúcich lekárov a psychológov na mesačnej báze koordinuje a zabezpečuje občianske združenie Ars Vivendi Umenie žiť. Osobitný priestor na realizáciu poskytujeme tým, ktorí radi tvoria a obzvlášť píšu. Pre žiakov základných škôl a 8-ročných gymnázií Trenčianskeho kraja už 22 rokov vyhlasujeme a organizujeme literárnu súťaž Píšem, píšeš, píšeme. Celoslovenská literárna súťaž Jozefa Braneckého pre stredoškolákov a dospelých zastáva prestížne miesto na poli amatérskej literárnej tvorby už viac než 30 ročia. Má poetický názov Studňa sa tajne s dažďom zhovára. Práve studňa z Trenčianskeho hradu symbolizuje vodu, bez ktorej neexistuje život a nevyschne vďaka dažďovým kvapkám v podobe literárnych talentov. Na tomto mieste si dovolím zdôrazniť, že o uvedených aktivitách je dôležité informovať a zabezpečovať ich publicitu nielen pred dátumom uskutočnenia vo forme propozícií, ale takisto aj po zverejnení výsledkov. Pýchou Trenčianskej knižnice je už bezmála 30 rokov literárny klub Omega. Toto neformálne združenie literárnych tvorcov a priaznivcov literatúry
pôsobí pri našej knižnici od roku 1996. Členovia sa v priestoroch knižnice stretávajú každý prvý štvrtok v mesiaci. Najznámejším členom klubu je jeden z jeho zakladateľov, laureát Kryštálového krídla v kategórii publicistika a literatúra, spisovateľ Rudolf Dobiáš. Vďaka našej knižnici už 10 rokov vyrastá v centre Trenčína neobyčajná oáza pokoja. Návštevníkom je k dispozícii zdarma počas letných mesiacov, na rozdiel od prvých 6 sezón, keď bola letná čitáreň otvorená len 2 dní v týždni. V ostatných rokoch sa z nej môžu ľudia tešiť každý pracovný deň v prípade priaznivého počasia. Na verejnosť čaká útulné prostredie s okrasnou zeleňou a novým mobiliárom. K navodeniu autentickej atmosféry slúžia drevené držiaky na tlačoviny, pripomínajúce rekvizitu z pôvodnej čitárne, ktorá tvorí súčasť knižnično-informačných služieb našej knižnice od januára 1937. Vďaka marketingovej spolupráci s viacerými slovenskými i zahraničnými vydavateľstvami dokážeme návštevníkov ponúknuť naozaj atraktívne čitateľské menu. Lokalita v širšom historickom centre mesta spĺňa oddychovú a zároveň poznávaciu funkciu. Knižnica pod holým nebom sa osvedčila aj ako žiadané dejisko besied s osobnostiami kultúrneho života. Tu na niektorých obrázkoch môžete teda vidieť, ako táto aktivita rezonuje v médiách a skúsim vám pustiť aj video, ktoré bolo v dispozícii na YouTube a stále je. Dúfam, že aspoň obraz bol v poriadku. Áno, obraz, áno. Super. Nie je to tak dávno, čo interiér verejnej knižnice Michala Rešetku v Trenčine dostal nový umelecký rozmer. Vdýchli mu ho malby pripomínajúce medzníky vo vývine písma s dopadom na regionálne súvislosti. Touto neobyčajnou výzdobou sme chceli posilniť puto s našimi návštevníkmi a zapôsobiť nielen na ich prvý, ale hlavne na celkový dojem z návštevy knižnice. Aby sa už teda počas cesty za literatúrou presvedčili, že u nás nájdú presne to, čo hľadajú. Teda príjemné prostredie, inšpiráciu alebo zdroj informácií. Keď hovorím o púte s našimi návštevníkmi, tak jedným dýchom dodávam, že o tom, aké udalosti alebo osobnosti dotvoria kolorít vnútorných priestorov budovy, rozhodovali samotní čitatelia v ankete s názvom Knižnica podľa vášho gusta. Len teda doplním, že najviac hlasov získal niekdajší rektor kláštora piaristov, spisovateľ Jozef Branický. Medzi najžiadanejšími motívmi nechýbal ani rímsky nápis na tunajšej hradnej skale. Vo vestibule budovy víta návštevníkov portrét osvietenca Michala Rešetku, ktorého meno Trenčianska knižnica vlastne aj nosí v názve. Steny popri schodisku postupne odkrývajú počiatky písma v kameni, hline a na papíruse, zároveň podnecujú k poznávaniu záhadného disku z Fajstu na Kréte s ukážkou prastarého lineárneho písma typu A. Úryvok z diela Valeriana Mádera zase oslavuje veľkosť Trenčína ako centra vzdelania a významných tlačiarní. Všetky malby nesú pečať architekta a karikaturistu Juliusa Brunu, tam môžete ho vidieť vpravo dole na obrázku. A dovolím si tvrdiť, že tento projekt demonstruje ukážkový nástroj
posilnenia regionálnej identity a prostriedok stotožnenia návštevníkov s aktivitou knižnice. Keďže ako knižnica ideme s dobou so všetkým, čo k tomu patrí, v žiadnom prípade nezabúdame ani na tých, ktorí tiež chcú kráčať s dobou, avšak často sa ocitajú na vedľajšej kolaji. Nepretržite od roku 2006 sa u seniorov teší mimoriadne obľúbe náš počítačový kurz nazvaný Babi, pošli mi to mailom. Zameraný je na inštruktáž e-mailovej komunikácie a zvládnutie základov práce s počítačom. Táto naša aktivita upútala aj štáb Slovenskej televízie, ktorý z neho spracoval reportáž do populárnej relácie Generácia. Teraz vám pustím teda ukážku a pravdepodobne to zase stále bude len s obrazom. Nech sa páči. No a vchádzame do tretej tematickej oblasti. Tá sa týka teda organizácie kultúrnych podujatí. Túto agendu vlastne, alebo táto agenda v podstate tvorí neodmysliteľnú súčasť knižnično-informačných služieb. Podujatia robíme v každej knižnici a všetci sa pritom boríme s rôznymi ťažkosťami. K najčastejším patria napríklad problémy s návštevnosťou či nedostatočný záujem médií. Ja sa teraz prostredníctvom niekoľkých praktických ukážok pokúsim priblížiť, že to napriek všetkému môže celkom dobre fungovať. Komunitné aktivity v knižnici určite majú mediálny potenciál a naozaj dokážu vyvolať masovo komunikačnú odozvu. Jednou z ciest na zviditeľnenie knižnice a jej podujatia je určite regionálna téma, respektíve umožnenie širokej verejnosti stretnutie so zaujímavou osobnosťou s väzbami na konkrétny región. Keďže žijeme v digitálnej dobe, samotnou realizáciou podujatia by podujatie končiť nemuselo. V tejto súvislosti sa nám otvárajú ďalšie možnosti, ako napríklad sprostredkovanie plnohodnotného kultúrneho zážitku nielen priamym, ale aj virtuálnym návštevníkom. Alebo tiež zdieľanie ponúkaného obsahu cez moderné komunikačné nástroje, aspoň tak, ako som už teda načrtol pred chvíľou. No a takže poďme sa spoločne pokúsiť nájsť zo pár kontextov medzi silnou regionálnou témou a možnosťami jej využitia. Pred pár rokmi sme v spolupráci s Mestským divadlom Trenčín odštartovali projekt Povedz mi, čo čítaš a ja ti poviem, kto si. Napokon sa z tohto zámeru vyklula veľmi navštevovaná talk show s verejne známymi osobnosťami a taktiež originálna forma prezentácie knižnično-informačných služieb knižnice. Za cieľ projektu sme si stanovili pravidelne privádzať na besedy do knižnice hostí, ktorí na rozdiel od spisovateľov síce pôsobia v úplne inej oblasti, no s literatúrou sú spätí viac, než by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Jedným z prvých hostí bol herec a moderátor, rodák z Trenčína Štefan Skrúcaný. Postupne sme ľuďom takto predstavili napríklad vtedajšieho futbalového trénera Trenčína Martina Ševelu, hokejistu Branka Radivojeviča, lekárov, hercov a podobne. Asi nemusím špeciálne zdôrazňovať, že to, ako podujatie v konečnom dôsledku vypáli, veľmi závisí od spôsobu propagácie. Z pohľadu tzv. Priamej reklamy môžeme za tradičný výstup v médiách označiť krátky článok vo forme uputávky na jedno, prípadne sériu najbližších podujatí. Pomôžem si príkladom na obrázku. V
tomto prípade sme v regionálnych novinách spojili pozvánku na besedu s ultramaratóncom, pozvánku na prednášku etnologičky Kataríny Nádaskej na tému Dušičky, Svetlonos a Halloween a pozvánku na prezentáciu novej knihy spisovateľa a významného slovenského teoretika fotografie. Ak si v dnešnej dobe dokážeme aspoň trošku držať odstup od rôznych marketingových praktík, ktoré na nás číhajú úplne všade, určite si všimneme, že v porovnaní s takouto priamou reklamou je dnes v mediálnom priestore oveľa údernejšia forma tzv. Podprahovej, respektíve nepriamej reklamy, ktorá väčšinou útočí cez naše zmysly. Práve takýto spôsob propagácie podujatia sme zvolili v prípade uvedenia knihy Trenčín v uličkách času. Samozrejme, mali sme pri tom prehľad o tom, že naše archívne fondy už dlhší čas študuje zberateľ historických fotografií, pán Milan Vrba, a po oslovení na spoluprácu tento pán autor súhlasil s návrhom uviesť pripravovanú knihu do života práve v priestoroch našej knižnice. Takže prostredníctvom PR rozhovoru v novinách sa práve touto cestou verejnosť prvý raz dozvedela o jeho bádateľskej činnosti. Téma naozaj silno zarezonovala a podarilo sa nám dosiahnuť, že o knihu, ktorá vlastne ešte ani nebola na svete, a tiež o stretnutie s autorom v Trenčianskej knižnici bol záujem už niekoľko týždňov pred oznámením termínu samotnej besedy. Vzhľadom na skutočnosť, že toto podujatie malo veľký úspech, na chvíľu ešte zostanem pri uvedenej knihe a menovanom autorovi. Vďaka regionálnemu charakteru tejto témy a jej mediálnemu potenciálu sme do značnej miery zabezpečili aj jej udržateľnosť. Totižto s ponukou reprízy besedy Pod holým nebom nás oslovili organizátori multižánrového festivalu Fest Art. V knižnici sme túto ponuku vnímali ako ďalšie zvýšenie spoločenskej prestíže inštitúcie. No a na záver som si nechal teda ešte jeden príklad, ktorý pochybňuje tézy, že knižnica a ich aktivity nie sú mediálne zaujímavé. Opäť sa pritom budem držať regionálnej témy, respektíve v tomto prípade autorky so vzťahom k trenčianskému regiónu. Nedávno vyšlo knižne dielo Drahomíry Rebubet Hanákovej, rodáčky z Trenčianskych Teplíc, žijúcej vo Francúzsku, o jej tajnom milostnom vzťahu s legendárnym československým pesničkárom Josefom Frídlom. Spevák s prezývkou Český Bob Dylan sa v 70. rokoch 20. storočia pravidelne umiestňoval na popredných priečkách ankety Zlatý Slávik. V roku 1972 obsadil 4. miesto za Karlom Gottom, Valdemarom Matuškom a Václavom Neckářom. Autorka knihy, ktorú som spomínal a ktorá sa do ikony československej hudobnej scény zamilovala ako tínedžerka, súhlasila s prezentáciou knihy v našej knižnici počas jej najbližšej návštevy Slovenska. No a reportáž z podujatia sa nám napokon podarilo dostať medzi absolútnych top 5 najčítanejších článkov na celoslovenskom portáli sme.sk, pričom za tých sledovaných 7 dní si článok prečítalo viac než 108 000 ľudí. A len pripomínam, že sa tak stalo aj napriek tomu, že išlo pomerne hektické obdobie koncom roka 2022. Totiž na screenshote vpravo môžete vidieť, že článok na popredných priečkách konkuroval takým témam ako pád vlády a podobne. Takže toto by bolo z mojej strany k téme asi všetko. Ak ste to vydržali so mnou do konca, tak vám ďakujem za pozornosť. Organizátorom webinára ďakujem za príležitosť. A odozdávam slovo pánovi Jahnátkovi. Dobre, ďakujeme za veľmi zaujímavú prezentáciu. Myslím si, že bola inšpiráciou pre všetkých. A ak má niekto nejaké otázky, tak môže ich teraz položiť cez question and answer alebo cez chat. Peťo, ešte teda, ak môžem využiť, poprosím pána Martina, aby si vypol zvuk, aj ty, Peťo, teda. A ako teda pán tak spomínal, tak môžete kľudne klásť otázky a môžeme teda Pán Martin, ak ešte vás poprosím.
Ešte raz, pardon? Poprosím vás vypnúť ešte zvuk, aby Aha, sme si jasne. počuli dvojmo. Ďakujem pekne. Takže nech sa páči, ak máte niekto nejaké otázky, tak môžete ich písať do question and answer. Počkáme chvíľinku a ak nebudú žiadne otázky, tak sa teda rozlúčime. Dobre, tak vyzerá to, že žiadne otázky nie sú. Tak ďakujem aj vám, pán Martiňák, aj svojmu kolegovi teda za vaše príspevky, ktoré boli naozaj veľmi zaujímavé. A pánovi Martinákovi zvlášť ďakujem za veľmi veľký prínos pre nás, tiež sa trošku rozhľadiť, kde ešte by sa knižnica akým smerom mohla uberať. A teda množstvo rôznych inšpirácií. No a ďakujem teda aj ostatným účastníkom za vašu Je tam pozornosť. jedna otázka, Ľudská. Áno, už teraz, dobre. Takže je tu otázka, že aké základné podujatia by ste poradili pre obecné knižnice, kde je možno menej prostriedkov a personálu. Takže predpokladám, že to je asi na vás, pán Martinák, keďže my sme sa s kolegom venovali iným témam, takže nechávam vám slovo. Tak základné podujatia. Každopádne, ak ide o obecnú knižnicu, začal by som najmladšími čitateľmi, teda určite nejakým spôsobom podchytiť spoluprácu, ak je tam škola, tak so školou. No a určite by sa potom vykryštalizovala ďalšia nejaká možnosť, poprípade nejaká známa osobnosť, alebo nemusí to byť priamo osobnosť z tej obce, ale určite nejaká známa regionálna osobnosť. Začal by som týmto smerom určite. Dobre, ďakujem vám za vašu odpoveď. Ešte nejaká otázka bude? Dobre, takže pani Katarína Španíková nám poďakovala, takže ak už nebudú žiadne otázočky, tak sa asi rozlúčim. Ešte chvíľočku by som teda počkala. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne za účasť aj vás, aj našich poslucháčov, alebo teda účastníkov. No a prajem vám teda pekný deň a dúfam, že si nájdú ostatní kolegovia z knižníc takisto čas sa zúčastniť potom nejakých iných, či už osobných, alebo takýchto online podujatí Slovenskej národnej knižnice. Ešte raz vám prajem krásny deň a teda dúfam, že sa vidíme na nejakom najbližšom podujatí. Ďakujeme, dovidenia.